Čau, ja som sa rozhodla, že spravím merch, lebo sa nudím. A toto bude toto je iba vzorka, nevyšlo to, je to obrovitánske, neviem, či už takéto veľké chcem, aby tá piča tu bola, takto, to je že masívne. Neviete to možno prečítať, je napísané, možno ťa proste len fakt nemá nikto rád, lebo si piča. Dám to menším, dám to krajším, ja to porobím, dobre bude. Ja som proste chcela toto dostať mojim deťom a dostať to proste do sveta, lebo kto to bude robiť, keď ne ja. Ja som si povedala, že veľa mojich hlášok proste bolo po piči za môj TikTok život a proste fakt, že som dala von magnifik veci a opäť som sa raz prekonala. A som na to proste pyšná. Ja som na to pyšná. Možno nejsem najlepší vzor pre detičky, ale ja to mám piči. Buďte radi, že som tu dala hviezdičku a nie ičko.